Slovákov sa podľa prieskumov do práce vôbec neteší. Vraj tam chodíme s nechuťou a iba preto, lebo musíme. No, podľa všetkého tých, ktorí robia to, čo ich baví, je menšina. Ale aj takíto šťastlivci môžu občas chodiť do práce so zaťatými zubami. Nie každý deň je radosť žiť a pracovať. No, ak sa chcete v práci usmievať, máme pre vás zo pár tipov. Nie, nebude reč o omamných ani psychotropných látkach. Či už staviate cesty, beháte s papiermi, vymetáte komíny, pečiete chlieb alebo učíte v škole, až 4 z 5 pracujúcich Slovákov robia svoju prácu so zaťatými zubami. Je tam 20% ľudí, ktorí tú svoju prácu naozaj zo srdca nenávidia. Neurobia si svoju robotu, ale ešte je trošku ubližia tej firme, napríklad nedonesú správu z porady, neodovzdajú informáciu kolegovi, nepovedia o ponuke klientovi. Lepšia nejaká práca, než žiadna. Treba predsa platiť hypotéku a účty. To je hlavný dôvod, prečo ostávame aj v takej práci, v ktorej vôbec nie sme šťastní. A pritom nie vždy platí, že šťastný zamestnanec rovná sa vyšší plat. Viacerých by potešila aj pochvala od šéfa. To, že efektívnejšie pracuje šťastný zamestnanec, už zdá sa, zamestnávatelia začínajú chápať. Firmy začínajú znova sa pozerať, investovať a objednávať si práve takto služby, ktoré súvisia so zlepšením firemnej kultúry, s vzdelávaním zamestnancov. Zuzana sa vo svojej práci iba usmieva. Vytvárať úsmevy aj na tvárach svojich kolegov má dokonca v náplni práce. Starám sa o to, aby mali rovnomerne vyťažený celý deň. Robíme im rôzne prekvapenia, oslavy. Zvykneme ich uniesť niekedy, keď majú veľa práce. Tá partia funguje aj po práci. On sa lepšie spolupracuje, samozrejme. Nezištná pomoc kolegovi, hokej, spoločná pizza v práci, či dokonca vhodné farebné oblečenie. Toto všetko vraj podľa odborníkov funguje. V kombinácii tmavá farba so farbou veselou, už samozrejme bude to stále biznisové, bude to stále elegantné a seriózne. To je to, čo samozrejme nám môže pomôcť aj vytvoriť ten pozitívny imidž a pozitívny dojem na iných ľudí. Slavka Dvořáková, televízia Joj.